Televízia Joj sa sťahuje za svojimi divákmi. Jojka v meste. Show pokračuje v Prešove. Tak sme tu! Herci a moderátori Jojky v skvelom programe s autogramiádou. Úžasné koncerty Adam Ďurica, Zuzana Smatanová, Helenine oči a k tomu naše noviny naživo. Jojka v meste. Vidíme sa v nedeľu 27. septembra tu na Hlavnej ulici v Prešove. Jojku v meste prinášajú